Ahojte ľudia, vítam vás pri novom netradičnom levandulovom videjku, v ktorom si ukážeme, ako sa vyrábajú takéto guče. Takže, prvá časť je takáto. Takže, najprv si nastriháme levandulu. Takto. Potom by malo ostať takéto množstvo. Máš ten zoznam už? Takže, druhý krok je očistiť si levandulu do kýbla. Postupne čistíme ďalej a ďalej a keď ich máme 50, tak zastavíme. Teraz tu máme ďalší krok. Keď to očistíme, keď čistíme, tak musíme vždycky dať tento vrchný dole, lebo potom v ďalšom kroku to možno nepôjde, vieš? Takže potrebujeme to dať dole. Takže, keď robíme ďalší krok a máme to očistené, musíme si všetky dať na tú istú lajnu, aby boli presne na sebe. Lebo keď ich budeme mať takto zamiešané, ako sú tam, tak nám to nepôjde v ďalšom kroku. Takže, a ďalší krok je si to tu dobre uviazať, aby nám to držalo. Presne preto sme aj tuším, že predošlý krok nepredošli, ale až ten predtým sme to museli odstrániť tie spodné, aby nám to tam nezavadzalo. Aby sme to teraz mali vlastne celé takto. Ďalší krok je si dať všetky tieto stonky dole a potom to znova zaviazať. Takže najprv si všetky musíme dať na bok a potom ich budeme dávať dole. Takže teraz, keď už máme všetky na bokoch, si ich dáme dole. Tlačíme do stredu levandulu, ktorá nám uniká. Ale musíme to robiť opatrne, aby sa nám to nedokrčilo celé. Tak ešte dotiahneme tieto posledné a zaviažeme dole. Ešte si to douvezujeme. Tak. A posledný krok je odstrihnutie a zarovnanie všetkých tých stoniek. Tak, a toto je celý výsledok. Ja sa s vami na dnes už lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu.